Dobre, ja by som prešiel k takým posledným dvom bodom, ktoré máme v rámci tohoto webinára. Jednému z účastníkov webinára poskytneme tú službu SMS-kovania na 12 mesiacov bezplatne v zmysle, že bez akéhokoľvek mesačného poplatku s dávkou 150 SMS-iek za mesiac v balíku ako zadarmo. Čiže 150 SMS-iek bude mať mesačne tento účastník zadarmo, ak prekročí, tak potom to už bude spoplatnené. Ale máme ešte niečo pripravené na to pre všetkých. A potom ešte niečo máme pre všetkých na záver, takže najprv vylosujeme tohto jedného účastníka. Ja si prepnem zoznam účastníkov a losovací mechanizmus, takže poprosím o chvíľku strpenia. Dobre, ja zatiaľ možno popíšem losovací mechanizmus. Ako ste sa registrovali ste sa v nejakom poradí. Myslím, že momentálne máme 52 účastníkov, takže používame stránku, respektíve máme váš zoznam všetkých zaregistrovaných, ale je ich momentálne 103. Áno. Ako jedna vec je počet účastníkov, ktorí sú online, ale zase bolo by to nefér voči tým, ktorí sa zaregistrovali a nemohli sa z nejakého dôvodu zúčastniť, takže zaradíme do zlosovania všetkých zaregistrovaných. Veríme, že títo si pozrú prezentáciu offline, pretože prezentáciu nahrávame a bude k dispozícii aj pre tých, ktorí tu nemohli dnes s nami byť, sú na dovolenkách alebo jednoducho nemali čas, mali iné pracovné povinnosti. Dobre, takže celkový počet účastníkov zaregistrovaných sme mali 104. Takže vlastne momentálne vylosujeme jedno číslo od 1 do 104. To urobíme tak, že sa prihlásime na webovú aplikáciu random.org, kde si nastavíme kritéria začiatok na 1, max alebo koniec na 104 a vygenerujú čosi. Pekné číslo. Pozrieme sa, komu to číslo patrí. 69 a máme tu výhercu, je to pán 69 o jedno vyššie tam. Áno, pán Gabriel Bartišek. Áno, pán Gabriel Bartišek. Dobre, to by sme mali a ešte máme pripravenú jednu vec, lebo toto je naozaj služba, ktorú vidím, že vás zaujala. My sme povedali mnohé spôsoby využitia, ale vy určite v hlavách máte nejaké ďalšie, ktoré sú zaujímavé práve pre vás a ktoré sú šité vám na mieru, o ktorých sme ani nespomenuli. A preto, keďže táto služba je naozaj jednoduchá na zriadenie, jednoduchá na vyskúšanie a až používanie zistíte, či to má ten efekt, ktorý chcete a či to viete obsluhovať tak, ako si predstavujete, že by sa malo dať, tak sme pre vás pripravili možnosť. Roman? Áno, pripravili sme možnosť, keď nám odpoviete na prvé dve otázky, ktoré sa vám momentálne objavili, tak potom tá trojka a štvorka, v prípade, že by ste mali záujem o bezplatné otestovanie si služby, tým, že je to naozaj služba, ktorá sa dá veľmi rýchlo zriadiť aj takáto onlineová, tak ten spôsob web aplikácie alebo PC aplikácie vieme vám zriadiť na 14 dní bezplatne testovacie konto s balíkom 150 SMS-iek a môžete si to otestovať. Čiže na pravej strane klikajte, sú tam jednoduché otázky, zobrazoval sa vám taký formulár, sa vám zobrazil, čiže prvá otázka je, vedeli by ste nájsť uplatnenie pre takýto typ služby, takže odpovedajte áno, nie, možno. Ak vás tento typ služby zaujal, tak prosím vás ďalej odpovedzte na otázku, ktorý z uvedených spôsobov by ste vedeli využiť, alebo ktorý by sa vám najviac hodil. Či je toto priame pripojenie do CRM systému, či je to tá web aplikácia, alebo desktopová aplikácia, alebo spôsob email to SMS. A ako náhle ste na tieto dve veci odpovedali, že by sa vám to hodilo a vyberiete jednu z nich možností, ktorá by sa vám hodila, tak nám odpovedzte, či máte záujem o bezplatné otestovanie služby na 14 dní. A ak áno, tak sa vám ozveme s tým, že tieto veci budú pre vás pripravené. Samozrejme, tam máme nejaký limit, pretože sa bavíme o tom, že to má slúžiť na otestovanie. Či má to naozaj slúžiť na to, že si pozriete, že ako to funguje, či to funguje tak, ako má. Čiže sme tam nastavili tiež nejaký limit, ktorý presne neviem, na počet SMS-iek. Čiže sme tam nastavili tých 150 SMS-iek. Ja len dodám, že to zriadíme teda naozaj profesionálne a zriadíme vám to s tým ide od dosielateľa, ktoré pre vás má zmysel, takže môžete to použiť aj na komunikáciu voči zákazníkom, ako na testovanie, s
tým, že tam môžeme dať napríklad názov vašej firmy alebo tú kampaň. Takže do toho posledného políčka môžete vložiť ten ide od dosielateľa, ktorý si tam želáte mať. Dobre, ešte nejakých 15 sekúnd. No za ten čas začali sme o 3 minútky neskôr, tak aj skončíme o 3 minútky neskôr. Takže ja veľmi pekne ďakujem, som rád, že som tu dnes mohol byť, že sme mohli všetko povedať, čo sme chceli povedať a opakujem, v prípade akýchkoľvek otázok kontaktujte svojho obchodníka alebo z GTS.sk nájdete kontakt na nás a radi sa spojíme a radi vám túto službu buď ešte bližšie ukážeme alebo samozrejme poskytneme. Čakáme ešte na vyhodnotenie, môžeme si pozrieť, aj to vieš ukázať. Alebo aspoň odčítame z grafov. Super, vidím výsledky. 61% si vie nájsť uplatnenie, alebo vie si predstaviť uplatnenie tejto služby u neho vo firme. Dobre, potom je tu distribúcia medzi tie jednotlivé typy, to už nie je zaujímavé, ale tomuto číslu som naozaj rád. Dobre, ja vám môžem ešte ukázať výsledok tohoto celého hlasovania, aby ste to videli aj u seba. A zároveň by som teda poďakoval za dnešnú účasť. Dodám, že webinár sme nahrávali a všetkým účastníkom príde potom link tým, ktorí boli aj zaregistrovaní, ktorí sa zúčastnili a ktorí sa nemohli zúčastniť. Príde link na záznam, takže môžete si pozrieť tento webinár zo záznamu. A jednu ešte záležitosť, ktorú ak by ste mali ešte čas, minútku na jednu vec, či by ste nám odpovedali na otázku, ako ste boli spokojní s obsahom dnešného webinára, či bolo všetko technicky v poriadku, prípadne ak by ste mali, dajme tomu, že záujem o nejakú ďalšiu tému, môžete nám napísať buď do chatu alebo do tých question and answers, krátku odpoveď, budeme vám za to veľmi vďační, aby sme to na budúce vedeli pripraviť možno ešte lepšie. Hej. Mám tam dať tú otázku, alebo teda tú záverečnú otázku a ja naozaj tiež za ten čas poviem, že boli by sme veľmi rádi za váš feedback. Ak vás nejaká téma zaujíma, možno poznáte naše portfólio služieb, alebo ak nie, tak čokoľvek, čo si myslíte, že môže byť zaujímavé pre vás z pohľadu nás ako operátora telekomunikačných služieb, alebo aj manažovaných služieb, dajte nám vedieť a veľmi radi pripravíme podobný webinár ako dnes. Snažíme sa to nejak nepreháňať, doteraz sme mali 3 webináre, takže nechceme otravovať každý týždeň pomaly nejakým webinárom, ale v takejto forme, v takomto rozsahu budeme veľmi radi pokračovať vo webinároch aj naďalej. Takže ešte dajte nám vedieť váš feedback a my sa už len poďakujeme. Áno. Takže ďakujeme ešte raz za vašu pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Do počutia a dobrú chuť. Do počutia.